Do Hlíča sa vítali na krátku návštevu členové European Soccer School, teda Európskej futbalovej akadémie z amerického Dallasu. V rámci ich letného turné po Európe prijali pozvanie od predstaviteľov telovýchovnej jednoty Iskra Hlíč, ktorí podujatie zorganizovali pod názvom Americký deň. Akadémia má slovenský pôvod. Vznikla totiž na počesť bývalého československého reprezentanta a útočníka Slovana Bratislava Antona Bíleho. Jeho syn Tony tiež aktívne hrával za Belasích a potom ho futbalové kroky zaviedli do Zámoria, kde neskôr akadémiu založil a v súčasnosti robí manažéra. Začali sme túto akadémiu v podstate pre najnižšiu vekovú kategóriu až do tých dospelých. Venujeme sa tým chlapcom, aby dostali tie technické znalosti, skúsenosti. A tu sme, aby niečo získali aj z toho európskeho futbalu, preto nazývame to Európska futbalová akadémia, aby si osvojili ten európsky futbal takisto. A dúfajme, že niektorí z tých chlapcov to dotiahne na najvyššej profesionálnej úrovni. My sme mali prvého chlapca, sme zapísali pred 3 rokmi do Spartaku Trnava, 19, veková kategória under 19. Bohužiaľ sa zranil, takže to nám bol taký veľký, ja by som povedal, jeden z tých najlepších, čo sme mali doteraz. Mladíci z Európskej futbalovej akadémie odohrali na miestnom štadióne 2 priateľské zápasy. Ich mladší tím si v úvodnom stretnutí zmeral sily s chlapcami z ukrajinskej Desny Černigov, ktorým TJ Iskra poskytla kvôli vojnovému konfliktu svoje dočasné zázemie. Futbalisti zo severu Ukrajiny potvrdili svoje výnimočné kvality a po presvedčivom výkone zvíťazili jednoznačne 8-0. Na druhý zápas nastúpilo domáce Ačko Iskry proti dorastencom akadémie. Toto stretnutie prinieslo 2 rozdielne polčasy. V tom prvom dominovali hostia, ktorí sa Hlíčanom nezľakli a nastrieľali im 5 gólov. Domáci sa v druhom polčase dokázali spamätať a podaril sa im skoro nevídaný obrat, no napokon si Američania odnesli tesnú výhru 5-4. Zápas plný gólov ocenili nielen diváci, ale aj hostujúci tréner. Chcem sa vám poďakovať za to, že sme tu mohli byť. Bola to podsta si s vami zahrať. Zápas bol dobrý, užili sme si ho a aj počasie, ktoré je tiež dôležitou súčasťou hry. Je u vás veľmi horúco. Chlapci to tu milujú, učia sa iným kultúram a získavajú zápasovú prax. Snáď sem ešte prídeme a ďakujeme vám pekne. Európska futbalová akadémia kladie dôraz na 4 dôležité aspekty rozvoja individuálnych schopností. Práca s loptou, všestrannosť, rýchlosť a kreativita. Tréningy však nie sú všetko. Pre týchto mladíkov ide najmä o získavanie potrebných skúseností a zápasy s rovesníkmi zo starého kontinentu sú pre nich ďalšou školou v ukážkach taktiky a zvládania herných situácií. Úloha našej školy je v podstate vychovávať ten talent, aby sme ho niekde zapísali v tej Európskej futbalovej lige. No a potom možno posunuli niekde do najvyššej súťaže, buď do Španielska, do Anglicka, podľa toho, na čo chlapec má v podstate. Tak taká vízia, ktorú by sme mali my ako mať. Väčšina tých chlapcov skončí na univerzitách alebo na college, ale niektorí chlapci majú drive, akože snahu získať a nejaké skúsenosti tu na v Európe a potom povýšiť do profesionálnej ligy. Spokojní mohli byť aj predstavitelia či samotní hráči TJ Iskra. Išlo o významnú akciu, na ktorej sa okrem konfrontácie so zámorským herným štýlom vytvorili aj nové priateľstvá, ktoré môžu byť do ďalších rokov veľmi osožné. Ja som veľmi rád, že
si našli títo páni z Európskej fotbalovej akadémii cestu aj sem k nám do Holíča a prišli ukázať svojich zverencov sem k nám. Využili sme my túto možnosť, že sa dá takáto konfrontácia tu spôsobiť a zahrať si. S týmito mladšími si zahrali naši zverenci z FK Desnej, z ukrajinskej, ktorú zastrešujeme my ako tá Iskra Holíč. No a teraz je tu kategória od nich staršia, ktorá si zahrá s našimi mužmi. No a ja som veľmi rád, Tony, že si našiel cestu sem k nám do Holíča aj spolu s tvojim tímom a želám vám, aby sa vám darilo v tej vašej práci, ktorú ste zahájili a aby ste boli čo najúspešnejší. Všetko dobré teda, že mali sme veľmi kvalitného supera, musím povedať.